máme v cíli už aj posádku Polských železníc a už tu máme krásnu zelenú mašinu našu, ktorú všetci veľmi dobre poznáme z minulých ročníkov ako Kačenku. Tento raz táto krásna zelená 27 reprezentuje maďarské železnice. Krásne vidíte teraz veľmi dobre, ako sa im darí, ktorá takisto plní túto úlohu. Pozeráme, áno, pomocník zachytil chudáčom zásielku a bude sa ju snažiť doručiť do tohto košťa, ktorý tam máme pripravený. Áno, v tomto prípade to úplne v poriadku. Naplno rozpieva, odlet. Áno, sústredenie Kačenka zachytila balíček, je to v poriadku. A teraz uvidíme, ako to dopadne. Výborne, výborne. Aj týto si zaspolujú kusle. A už je tu prísť na 100 metrov do Vianočných schodov. Mašiny nám odštartovali. Zákon Zvolečania veľmi dobré. Druhý poriadny. Tretia je mašinka Rakúska. Štvrtý, šestý a zatiaľ na úrovni nimi sú aj Maďari. Teraz budú musieť rýchle prešaltovať spiatočku. A isto. Skvelá disciplína a tí, ktorí ste už špinaví, tak nebudete ľutovať, že ste si to takto vychutnali blízko, ale naozaj táto disciplína patrí už po 13